Harry, idem dnu. Noľam, skús, či je tepla. Akože môžeš do videa, ale odstupte sa. Ničiteľ urbexov. Ježišmária, to muselo aj horieť. Máme tu opäť po dlhšej dobe urbex. Pri Ružine. Nejaký areál Zlatník. Šmikalka. Ideme dnu. Jak to bolo, že Harry, idem dnu. Som doma. A toto akože vážne bolo také tu, hej, nič. Mám trojuholník skrinka. Také urbexy mám rád, tu vieš uprostred ničoho, bo však to nebude nikto. Žiadny oni cigáne ani bezďaci. Priazne to tu vyzerá zničenie. Ježišmária, to muselo aj horieť. Hej, však vidno. A tu taký veľký areál skrachoval a to ten tank funguje. O tomto mieste som si dodatočne našiel pár informácií na nete, čiže jedná sa o areál Zlatník pri Ružine. Bol pôvodne postavený v 70. rokoch ako rekreačné zariadenie pre pracovníkov východoslovenských železiarní Košice. Slúžil na rekreáciu, šport a oddych pre zamestnancov a ich rodiny. Zlatník bol situovaný v krásnej prírodnej oblasti neďaleko Ružinskej priehrady, čo z neho robilo ideálne miesto na relax. Krach zariadenia prišiel po politických a hospodárskych zmenách po roku 89. Keďže sa podnik VSŽ postupne rozpadal a zmenilo sa aj jeho vlastníctvo a užívanie rekreačných zariadení, čo viedlo k tomu, že Zlatník už nedokázal udržať svoju prevádzku. Zariadenie postupne chatralo a definitívne zaniklo v priebehu 90. rokov. Wow, takže to tu chatra už 34 rokov. Približne. Za ten čas tým nikto nič nespravil. Je to smutné. Boli ste tu niekedy ubytovaní? Napíšte mi do komentu. Okna tiež plastové. No ako? Škoda toho. Nezamestnaný vstup zakázaný. Ale ja tu teraz pracujem chvíľu. Gaučiky, tu asi čilovali zamestnanci. Nie zlé. Keď fungovalo, tak to mohlo byť pekné. To hučí, keby niekto spáchol záchod. Tu som bol. Hore na poschode sa dá. Tady tu boli nejaké schody. Musím pozerať pod nohy, lebo by som sa nikdy neprepadol. Aha. Sprchový kus tu bol. Fuj, vecko. Kade sa ide hore? Som ísť na poschode. Tu bola tiež nejaká kúpeľka, záchod asi. Voda čo? Hej, aké sú tu tieto? Tu má tiež vecka. Neviem, jak sa ide hore na poschode. Skla. Išli sme dnes na hryby a našli sme toto. No tu tak presne pri bazéniku si počuluješ. Dobre. Noľam, skús, či je tepla. Chceš skúsiť
však už som sa kúpala. A to počkaj, to bol bazén taký malý? To asi detský. To až taký malý je detský bazén? No ne. Hej. Nerob. Ježe to zrobiť šľub. Hej, ja budem mokrá. Chceš si vodu, dobre? Akože môžeš do videa, ale odstúpte sa. Chceš? Ničiteľ. Ničiteľ urbexov. V priamom prenose. Chuligáni, no. Keď už to nemôžeš opraviť, tak to znič aspoň ešte viac. To bola taká technická miestnosť, nie? Na bazény. Tak to vyzerá. No a toto stromiky zachoval, ale pekné. Akoby nožnicové ruky Edvard ich tu chodil pravidelne strihať. Aj tieto, no sú paráda. Druhý bazén. Ohohoho. Tuto už pekne raší. Fú. Urbex pokračuje. No. Čo toto? Aha, to nič neprejdeme. To som bol. To nie je také zaujímavé. No. Taký starý počítač monitor. Dole som. Výzdoby. Nejaký regál. Nevyzerá, že to je že nahodené. Keby to tu chcel niekto zrekonštruovať, alebo čo. No nič, ani tu nič nie je. Však sme na východe, ne? A idem ešte, kde idem? Ešte tu idem pozrieť. Aha. Joj. Tam nejdem, tam sa dostať nedá. Ježišmaria. OK. Tak to vyzerajú chatky na bývanie. No. Tu je riadna tma. A ja tu nemám baterku. Som nečakal, že sa tu ocitnem. Posvietiš mi? Nie, vyzerá byš v pohode. Ešte tam sa dá ísť. Či nedá? Nedá. Aha, nedá. Hej. Som býval elektrika? Ale sa tu nedá zapnúť už, stlačiť. Kachličky.
To je riadne bludisko tu. Okay. Čo bola taká kuchyňa, alebo zase nejaké čierny riad. Bola nejaká, hej, je bielý riad, tam čierny riad. Taká kuchyňa. Vydajňa jedla zase, alebo čo? Pripr. Chladnička. To tu praska všetko pod nohami. Ešte sa idem pozrieť na chatky, ktorých je tu asi 10, tak nejak neviem, ale k niektorým je fakt ťažký prístup, keďže je to tu dosť zarastené. No gauče, no však v pohode, taký jak náš doma, ne? Trošku. Takéto skúšovne by boli fajn. Kutálka opäť. Joj, to neviem. A táto chatka sa mi páči, taká hej, utulná. Máš zážitok, takýto urbex. Čo tam Bjornsson, také treba. Čo ty si, jaj. Tu zadarmo, máš fajne. Všetko, bazénky, fontánky. Kámko, to nie len tak. Ďalší altánok si patril k tejto chatke. Večer si tu ľudia mohli prísť poopekať, pogrilovať. Toto strašne dlho. Nikto už nebol. Až takéto stromy tu vyrastli. Pozor. Oj. Toto už ma nechce pustiť. Otočka. Asi nie. Netreba je to tam zapratané. Joj, toto je tiež všetko zapratané. No ako je toto pekné, len miestami bez divočina. A v podstate pri chatkách nič nie je zaujímavé. Bordel. Do viacerých sa nedá dostať. Ale ako prostredie fakt pekné. Škoda, že to krachovalo. Než idem stane preč už.